Čaute, volám sa Katarína Rybiška a viacerí ma poznáte, teda Katarína Mita Holubová a viacerí ma poznáte pod prezývkou Rybiška. Ahoj Renátka, čau, hneď ti aj zamávam. No a viacerí, ktorí ma poznáte, viete, že pletím košiky z Pedigu, že ťa naučím pliesť košiky z Pedigu, že mám obhospodárujem a posielam tovar z e-shopu s takýmito komponentami, s Pedigom, s dnami a podobne. A dva dni dozadu mi prišla otázka, že neviem vôbec, aký je rozdiel, čo je to sololitové dno, čo je to preglejkové dno a neviem, aký je rozdiel medzi nimi. Takže sololitové dno, HDF-kové dno, je takéto, je to taký papier, taký ako, paplovekal sa tomu hovorí, niekto to, alebo to poznáte aj, že to je zozadu skrine, ale teda tam je to také rastrované, toto je také hladké. No a je to dno, ktoré nie je vhodné na styk s vodou alebo na dlhodobý styk s vodou. A vy, aj keď pletiete košiky z Pedigu a vložíte do tohoto dna prúty, tak nie je dobré namačať toto dno zarovno s tými prútmi. Vždycky to držíš za dno, dáš prúty, zarotuješ, aby si to mohla dať do tej vody a hotovo. Toto dno je vhodné na servitkovanie, môžeš ho servitkovať z tejto strany, keď si natreš nejaký podklad, alebo z tejto strany môžeš dať servitku priamo na to, tú vrchnú časť. Preglejka, aký je rozdiel? Preglejka máme 4 mm, 6 mm, 8 mm, teda tá je taká hrubšia, z tej robím 3D dna, také vozičky, alebo sobiky, alebo takéto. To je už to hrubšie, vidíš, tu je, tu vidíš ten rozdiel, ktorý je, čo je tenšie, čo je hrubšie. A v podstate toto dno, to sololitové sa nedá moriť, nedá sa namoriť, proste to nechytá. A toto preglejkové dno sa dá natrieť, namoriť, keď budete robiť na ňo servitkovú techniku, je to škoda v podstate ho prekryť, takže sem sa dá robiť servitka, že len kúsoček, len niečo tam nalepíš v lepidlo, dáš tam tú servitku, prelakuješ a prelakuješ to potom celé. A toto znesie aj styk s vodou, môže sa používať aj vonku, preto tie príborníky niektoré, keď robíte, môžete ich nalakovať vonkajšou farbou a môžete ich mať vonku v altánkoch. No a tiež by som ho nenechala dlho vo vode, lebo to môže napúčať, ale keď sa to namočí a nechá uschnúť, tak není to nič také, nič sa tomu také nestane. Takže ak máte ešte nejakú otázku, čo by ste chceli vedieť, aký je rozdiel medzi sololitovým dnom a preglejkovým, alebo že som vám teraz v rýchlosti niečo o tomto nepovedala a chceli by ste to vedieť, napíšte mi to tu dole do komentárov, ja vám na to odpoviem. A idem pozrieť, jež, aké mám zaprašené moje brýlky. A idem pozrieť, čo mi píšete. Dobrý večer prajem, Mária Kučinská, hej, čaute. Renátka, takže zakývame. Ivanke Bartovicovej, hele, Hanka Švedova, čau. Čau te, babi, ja vám takto zamávam. Anna Klčovanská, zdravím, dúfam, že doma, že nie, hen tam. Špitáli, Martin, čau. Dalenka, čau, zdravím ťa domov. Svetlanka Kuslava. Aj Katka, pekný večer prajem. Výborne, Ľuba Macak, pekný adventný večer prajem. Ďakujem za pripomenutie. Ráno, keď som bola vonku, tak som tiež spomínala advent. Takže máme prvú nedelu adventnú. A v podstate ešte stále trvá vlastne do zajtra možnosť objednať si videoknihy. Základná škola Pedigu, stredná škola Pedigu. A v podstate zdarma k tomu dostávate vysokú školu Pedigu, pretože tam je tak veľká zľava, že je tam, vychádza táto jedna videokniha zdarma. No a v základnej škole Pedigu je, základná škola Pedigu je výborná na pokračovanie po Pedigovej škôlke a potom zo základnej školy Pedigu idete na vypletané dna do strednej školy Pedigu, naučíte sa komplet sa kompikom všetko. Od základného kurzu
cez uzavierky, po vypletané dna, prevliekaný kríž, neprevliekaný kríž. No a vo vysokej škole pedigú gondola, piknikový košík, taká tá dvojstená gulička, ucho na kabelku, ucho na košík. V podstate je to cakom pikom všetko, čo vy košikárky túžite vedieť a naučiť sa. Zamávam Marie Kleinové, pekný večer, ahoj Majka. No a pekný večer, Marta Svitková, Bolek, Sláva, dobrý večer. No, ja vám dám hore link, teraz keď už je ten Facebook taký na novo, tak sa mi tam dosť blbo dávajú tie linky na tieto akcie, ale ja vám to tam dám, budem robiť všetko preto, aby to tam bolo. Kto chcete, kliknite si, kto nie, potom budete mať neskôr iné akcie a potom neskôr možno si priplatíte trošička viac, ale kto si chce počkať, tak môže si počkať aj na to drahšie. Ivetka, toto už máte, takže netreba sa báť, je to všetko v poriadku. No a Emilia, ahoj, Ivetka, ahoj, Marian Brodňan, čau. A Ivetka Burkovcov, pekný večer, takže je to asi tak všetko. Peknú adventnú nedelu. Zdravím vás všetkých a do pletenia.